Všetky topánky značky Nike a vítajte pri novom videjku na Bad Nightmare a je tu ďalší diel z hry Shakes and Fidget takže tak a toto je už teda druhý diel, tak ideme teda na svet 3 a poukazujem vám svoju postavu na prosto tak. Ideme na pohľadného gremlina. Áno, idem. Prosím, áno. Nie, škoda. Keby som mu dal kritik, tak by bol po ňom. Ideme na svet 11. Ideme do arénky na Adafidu, ktorého som dal bez problémov. No a smrtka. Sa na teba pripravím. Dobre. Ideme to podzemí. Nie. Ja si miniem tú hubičku. Dobre, zatiaľ fajn. Zvládnem to. A posledná hubička, ktorú si miniem na túto. Dobre, stratil som čas. Zbytočne s týmto. Takže ideme na svet 7, kde mám tieto topánočky, čo si dám na 3 k magickým arek. Dobre, nič moc viem, ale niečo potrebuje predsa. Zbroj na čaro obchod. Drahé všetko. Všetko je drahé. Ja mu asi nič nekúpim. Teda. Musí si poradiť sám, má to ťažké. Ideme na temného jazdca. No super, už som prehral. Je to isté, ale dosť celkom dobre som si viedol. Hospodka. Potom som zídem na Major. Pozrieme sa na magická Marika, presne nemá, takže som urobil dobre, dám to inteligentné výdržku. Ideme teda. Prečo? Opustil cech, teda späť 1. Jasne, do nejakého predáva účet a ide do iného cechu, chápete to? No, o trochu lepšie jeda. Super, zráca. Ja iba ho poznám, to je zlý. Náš cech je lepší, my tu máme aj 200. Však sa pozrite cech a Gifford on 216. Ako vidíte, som dôstojník, hneď keď som prišiel, som sa o to bojoval od dôstojníka a mám ho. Ako mám auru 7, fajn, budem splachovať už čoskoro, takže sa môžete tešiť a ideme teda na tohto, dračulu. Dobre. Ja som úplne totálne pripravený a ideme tam. Tak ja som dole. Ja viem, že na nich nemám šancu, ja potrebujem ten elixír vydržať. Ja som mal okrydlený elixír, aby ste videli, všetko je tu za običky. Let's go. Nie, prosím. To je drahé všetko. Predám, to nebudem potrebovať. Dúfam, že keď spáchne záchod, padne nejaký ten epic, lebo ak nie, tak ja sa zblázním. Dobre, a teraz si nájdeme svedovať. Tak, aby ste vedeli. Na ňa som zabudol, lebo ja ho moc nehrávam, keď už takto len kvôli videu. Neustále na mňa niekto útočí. Tak. Dobrý, takže mám ďalšiu 40. Tento bol u mňa v cechu, si ja pamätám, ja som mu založil kariéru. Vďaka mne je takýto dobrý, aký je.
Dobre. Takže postavu, ešte sa idem na ne pripraviť a uvidím, že mám za koľko. Jo, vidíme to. OK. A ideme na teba, smrtka. Možno boliač. Áno, prosím. Škoda. Škoda. Čo robiť? Ja som chudobný, ja nič nem. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom diele. Tak sa máte zatiaľ dobre. Ahoj!